Nauč sa programovať robota v rôznych smeroch podľa farebných šípok. Vyskúšaj si všetky smery a otočky robota. Dopredu. Štart. Dozadu. Štart. Doľava. Štart. Doprava. Štart. Oranžová šípka posúva robota vždy dopredu a ružová šípka posúva robota vždy dozadu. Dopredu. Dozadu. Štart. Červená šípka otáča robota doľava a modrá šípka otáča robota doprava. Doľava. Štart. Doprava. Štart. Naplánuj a naprogramuj vlastnú cestu robotu a vyskúšaj si všetky smery pohybu. Dopredu. Štart. Doľava. Štart. Dopredu. Dopredu. Štart. Doľava. Štart. Dopredu. Štart. Dozadu. Štart. Doprava. Štart. Dozadu. Štart. Dozadu. Štart. Doprava. Štart. Dozadu. Štart.